Biko to pripomína, že svet je plný hlasov, ktoré sa snažia určovať smer. Každý má názor, každý pozná správnu cestu. Tam, kde človek počúva všetkých, tam stráca vlastný stred. Tam, kde sa učí počúvať seba, tam sa rodí skutočná sila. Tí, ktorí kráčajú cestou Biko, to vedia, že nemožno vyhovieť všetkým. Ak sa prispôsobíš jednej skupine, druhá ťa bude odsudzovať. Ak si príliš tichý, budú hovoriť, že si slabý. Ak si príliš hlasný, budú tvrdiť, že si arogantný. Nikdy neexistuje bod, v ktorom by sa všetci zhodli. Preto sa netreba snažiť dosiahnuť takýto bod. Biko to učí, že vnútorná stabilita je silnejšia než vonkajší tlak. Tam, kde človek stojí pevne vo svojej pravde, tam už nie je ovplyvniteľný vetrom názorov. Tak ako strom, ktorý pozná svoju silu, sa neohýba len preto, že vietor mení smer, tak aj človek, ktorý našiel svoj stred, sa nepodriaďuje zmätku sveta. Svet Bikoto je priestorom jasnosti. Tí, ktorí sa sústredia na svoj vlastný vnútorný hlas, pochopia, že odpovede nehľadajú vonku. Nemusí byť každý rozhodnutím pochopený, ale ak je rozhodnutie v súlade so srdcom, je správne. Tí, ktorí kráčajú cestou Bikoto, vedia, že sloboda nie je v tom, že nikto nehovorí, čo by mal človek robiť. Sloboda je v tom, že si vypočuje všetko a napriek tomu sa rozhodne podľa seba. Keď sa prestane báť súdu sveta, keď pochopí, že jeho cesta patrí len jemu, vtedy sa stáva skutočne silným. Bikoto učí, že svet bude vždy hovoriť. Ľudia budú mať svoje názory, svoje rady, svoje pravidlá. Ale ten, kto našiel svoj stred, sa len usmeje, pretože vie, že pravda neleží v hluku sveta, ale v tichu jeho vlastného srdca.